Keď sme pozorne počúvali Alojovi verš, tak neviem, či je ešte potrebné kázať. Keď sme počuli, čo povedal Bráňo, čo Boh cez neho ohlásil nám tu v cirkvi, vstal z mŕtvych Kristus, tvorca všetkého a zmiloval sa nad ľudským pokolením. Či už je potrebné ešte niečo dodať? Celý čas tu hovoríme o tom, že chceme byť všetci za jedného, ale Ježiš netúži, aby sme boli len všetci za jedného, ale aby sme boli celí pre neho, aby všetko patrilo jemu. Všetci a všetko. Keď sa Boh zjavil Mojžišovi na hore a dal mu zmluvu, v prvom prikázaní sa predstavil ako Boh, ktorý je žiarlivý. Náš Boh je žiarlivý. Možno sme si uvedomovali častokrát, že Boh je nádej, že Boh je láska, že Boh je ten, ktorý prináša radosť, ktorý prináša spásu. Ale už ste zakúsili Boha, ktorý je žiarlivý. A Jakubov list nám hovorí, že Boží duch po nás túži žiarlivo. Chce nás celých. Celých. Chce všetko. Chce nás celých a chce celú túto krajinu. Chce všetky oblasti tejto krajiny. Nič nemôže mu nepatriť. Nič nemôže mu nepatriť v tvojom živote a nič mu nemôže nepatriť v tejto krajine. On chce všetko. Boh je žiarlivý. Počúvaj, Izrael, šema, Izrael. Milovať budeš Pána Boha svojho, z celého svojho srdca, z celej svojej mysle, z celej svojej duše a zo všetkých svojich síl. Celý. Ale to Boh nepovedal len jednotlivcovi, šema, Izrael, ale povedal to národu. Šema Slovensko. Milovať budeš Pána Boha svojho, z celého svojho srdca, z celej svojej duše a zo všetkých svojich síl. Šema Slovensko. Nech sa otvorí dnes naozaj každé ucho, aby mohlo počuť, že je povolané milovať a že Boh naozaj dychtivo túži po tomto národe. Boh dychtivo túži po nás všetkých a chce všetko. Chce všetko. A toto je naše veľké poslanie. Darovať mu všetko. Celý národ. Nič si nenechať pre seba. Nič nenechať druhým. My, ktorí sme tu na konferencii, verím tomu, že už ideme za Kristom. Mám nádej, že naozaj, že chceme ešte viac mať plnosť života. A možno je len niečo v našom živote, tak ako mladíkovi, ktorý prišiel za Ježišom a chcel plnosť života. A Ježiš mu len povedal, jedno ti chýba. Čo je to dnes, čo tebe jedno chýba? Áno, my sme už Ježišovi odovzdali svoj život, ale môže byť tak, ako mladíkovi, ktorý dodržiaval celý zákon, že niečo jedno chýba. Čo je to dnes, čo tebe chýba? Tak, ako Ježiš pozrel na toho mladíka s láskou, dnes hľadí na teba a hovorí ti, daj mi aj to jedno. Chcem ťa celého. Lebo len tak bude môcť patriť aj celý národ mne. Ak my nebudeme vydaní Kristovi, ak mu nebude patriť celý náš život, tak nebude mu patriť Slovensko. Predtým, ako získa Boh Slovensko, musíme sa mu vydať celý. Všetko pre neho. Všetko. Nič si nemôžeme nechať sebe. Včera, keď som bol na rozhovore s otcom biskupom Chováncom, dal vás všetkých pozdravovať, zvlášť organizátorov, a pozdravuje vás aj otec biskup Haľko. A otec biskup Chovanec povedal, že vám mám dať jeden odkaz. Nebojte sa rozhodnúť pre Krista. Nebojte sa mu dať všetko. Možno pre niekoho to bude teraz radikálne. Vy, ktorí ešte nie ste v manželstve, možno ste povolaní aj do duchovného života, zasveteného. Prečo mu nedarovať všetko aj takto? Prečo sa nerozhodnúť byť celý pre neho aj v zasvetenom živote? Ale aj tí, ktorí sú v manželstve a ktorí sa chcú oženiť, je dôležité, aby žiadna oblasť v našom živote nebola mimo Boha, aby bola pod jeho nadvládou.
Lebo len vtedy dokážeme naozaj byť generáciou, ktorej ide o Božie kráľovstvo. Keď vydáme všetko, deje sa jedna dôležitá vec. Vtedy cirkev prestáva byť prostitútkou a je nevestou. Čo to znamená? My častokrát chceme evangelizovať alebo šíriť Božie kráľovstvo kvôli tomu, že je viacej neveriacich. Dôvodom na to, aby nám išlo o túto krajinu, aby nám išlo o evangelizáciu, aby sme išli a hlásali, nie je to, že máme prázdne kostoly. Ani nie je to, že koľko je biedných a opustených. Nie. Ani to, že koľko ľudí droguje, ani to, že sa LGBTI rozširuje. Nie. To nie je dôvod na to, aby my sme išli a bojovali o túto krajinu. Nie. Nie. Vtedy by sme boli prostitútkou. Lebo išli by sme kvôli tomu, aké sú okolnosti. Dôvod, prečo ideme, je, lebo Ježiš povedal, choďte do celého sveta. Ak ideme vždy len kvôli vonkajším veciam, sme prostitútka. Lebo nejdeme kvôli ženichovi. Neveste záleží len na ženichovi. Neveste záleží len na ženichovi. Rino Fisichella, predseda Papeskej rady pre podporu novej evangelizácie, povedal, že nikdy nebude zlá doba na evangelizáciu, lebo vždy bude dôvod byť verný príkazu Krista. Nie okolnosti, nie to, aká je spoločnosť spôsobujú, že my chceme dať všetko Kristovi. Ale to, že on to túži. Že on nás povolal k tomu. A toto je veľmi dôležité. Neveste, vždy ide o to, čo chce ženich. O čo mi ide? Ale ak je poslanie získať všetko pre Krista, tak potrebujeme urobiť to, čo urobili učeníci. Ježiš, keď ich poslal na misiu, ktorá sa zdala, že bola väčšia ako ich možnosť, aby nakrmili 5000 mužov a nevieme koľko žien, tak im povedal, choďte pozrieť sa, čo máte. Pozrite sa, čo máte. Čo máš? Možno len 5 chlebov a 2 ryby. Ale to stačí. Ježiš, keď nám zveril poslanie, tak nám dal aj milosť ho naplniť. List Rímanom nám hovorí, keď on vlastného syna neušetril, ale vydal ho za nás všetky, akože by nám s ním nedaroval všetko. Máme všetko, čo potrebujeme. On nám dal všetko a je čas mu dať školstvo, je mu čas dať politiku, je mu čas dať kultúru, je čas mu dať naše vzťahy, financie, našu samotu, opustenosť. Lebo on nám daroval všetko. On chce to. On túži potom. A keď máme Krista, sme schopní naplniť jeho poslanie. A Kristus nám prisľúbil jednu vec, že zostáva s nami po všetky dni až do skončenia sveta. Avšak existuje situácia, kedy Kristus opúšťa cirkev. Kedy zdánlivo jeho živá prítomnosť odchádza. Jeho prítomnosť v Eucharistii je stále. A viete kedy? Keď zastanieme a myslíme si, že sme spravodliví. Ježiš prisľúbil cirkvi, že keď budú 99 spravodlivých, že on ich opustí a pôjde hľadať jednu. Ak chceme byť s Kristom, musíme ísť s ním aj za to v jednou. Naozaj, častokrát môžeme byť živé spoločenstva, môžeme sa veľa modliť, môžeme byť zdánlivo spravodliví, a zrazu sa vytráti Božia prítomnosť. Prečo? Lebo nám nechýba tá jedna. Boh dychtivo túži, aby si mu patril celý. Boh dychtivo túži, aby mu patrilo celé Slovensko. Chýba ti tá jedna ovečka? Chýba? Nám nikdy nemôžeme sa uspokojiť s tým, že zrazu je tu 1500 ľudí. To je málo!
Toto, čo Pán Boh urobil, to sú ešte len prvotiny. On chce viac. Áno, nám to dáva nádej a dáva nám to chuť, ale on chce všetko. Chce všetko. Mám tento hlad po tejto jednej ovečke. Mám tu jeho túžbu ísť, aby mu patrilo všetko? Som smedný po tom, ktorý tu nie je? Áno, ja videl som včera, ako ste sa super objímali, že ste videli svojich priateľov. Ale koľko sme zažili smútok, že koľko ľudí tu nie je? Či prežívam bolesť a smútok z toho, že môj brat a sestra tu nie je? Že tá jedna ovečka chýba? Ježiš sa neuspokojí s 99%. Nie, chce všetko. A on nám chce dávať tento smed a tento hlad a túto bolesť. Áno, je to bolesť. Predstavte si Boha Otca, že nám dal Ježiša Krista. S ním nám dal všetko. Vylial svoju krv Ježiš Kristus za nás. A odpovie 1500 ľudí? Ako to boli srdce Otca. A keď máme byť generáciou, ktorej ide o Božie kráľovstvo, tak túto bolesť potrebujeme dostať do svojho srdca. Je to bolesť, ktorá je vášňou? Je to bolesť, ktorá nás ženie? Nie, ktorá nás ničí. Ktorá nám dáva život. Ktorá nám dáva chuť ísť ďalej. Ktorá nespôsobí, že sa uspokojíme. Nie. Ježiš si nepovedal po troch hodinách z kríža, že už som dostrpel. To je tá bolesť srdca. To je tá vášeň. Že sa neuspokojíme. Svätý nepokoj. A ja viem, že dnes nám ho Boh chce dávať, aby naozaj sme chceli, aby patrilo mu všetko. Okrem Krista nám Boh dával svojho ducha. Koľký z vás už zažili skúsenosť Ducha Svätého? Ruku hore. Super. Tak pozrite, ako by mala byť obnovená cirkev. 120 ľudí zažilo na Turíce skúsenosť ducha, nám hovoria skutky apoštolov, a 2000 rokov žijeme. Keď tu 1400 ľudí zažije skúsenosť ducha, čo to musí urobiť? Keď nás duch premienia, tak naozaj ideme hlásať a sme plní jeho moci. Vtedy naozaj máme nádej a lásku. To poslanie neznamená, že je nemožné. Boh nám nedáva nemožné poslania. On nám dáva poslania, na ktoré nás uschopnil. A svätý otec František povedal jednu dôležitú vec. Milosrdenstvo Boha nedostávame ako osobnú útechu, ale ako skúsenosť preto, aby sme mohli byť milosrdní voči druhým. Skúsenosť Duchom Svätým nedostávaš ako osobnú útechu, aby ti bolo dobre a mohol si vyložiť nohy na posteľ. Nie! Ale ako oheň, ktorý ťa ženie. Ženie nás Kristova láska. Nie, že pohýňa. Ženie, povie Pavol. Ak jeden zomrel za všetkých, všetci sú povinní dávať život za bratov. Všetci spolu a za všetkých. A za všetko. A ak sa nás dotkol duch, to znamená, že Božia láska je v našich srdciach rozliatá už. A že nie je možné zastať. Že musíme ísť. Že nás to ženie. A keď nevidím veľmi dobre, lebo svetla sú rôzne, ale 85% určite ľudí zvyhlo, že už má tú skúsenosť. Takže ja čakám, že ideme. Pre všetko. A všetci spolu. To, čo nám dal, čo môžu byť práve tie chleby a ryby, je formácia. Táto generácia, od kedy rozpoznala povolanie byť generáciou, ktorá ide o Božie kráľovstvo, tak získala množstvo formácie. Vzrastala v múdrosti a v poznaní Pána. Pán Boh uzdravoval vaše vzťahy, uzdravoval naše srdcia. A znova to nerobil len ako osobnú útechu. To sú tie chleby a ryby, ktoré chce použiť. Vytvoril novú jednotu, o tom, čo hovoril Žianko, a tie svedectva,
že naozaj Boh nám dal množstvo dárov. Sú nové vzťahy medzi spoločenstvami. To je znak toho, že Boh nás uschopňuje, aby sme išli a naplňali povolanie ešte viac. To je znak toho, že Boh chce čosi viac s touto krajinou, že chce všetko. Za posledné roky Boh vytvoril novú armádu, novú generáciu a zároveň dochádza ku tomu, čo Ján Krstiteľ ohlásil, že obracia srdcia otcov ku synom a synov ku otcom. Zrazu na tejto konferencii, keď sa pozrieme, nie sú len tí, ktorí majú 15 a 16, ale nachádzame otcov, nachádzame ďalšiu generáciu. A čo to znamená? Ján Krstiteľ povedal, že toto sa deje kvôli čomu? Lebo sa pripravuje Pánov príchod. Že Boh chce prísť ešte viac a ešte viac zjaviť svoju spásu. To bohatstvo rôznorodosti, to, že ideme všetci v rôznom veku, je znak toho, že Boh pripravuje svoj nový príchod. Treba si uvedomovať tento dar, lebo toto máme dať Bohu, túto našu rôznorodosť. Ale keď Boh chce všetko, chce aj naše ilúzie o tom, že aká dôležitá má byť evangelizácia, alebo ako by mala byť perfektne pripravená. Keď zvolal 12 a dal im silu i moc nad všetkými zlými duchmi a liečiť neduhy, poslal ich hlásať Božie kráľovstvo a uzdravovať chorých. Povedal im, na cestu si neberte nič, ani palicu, ani kapsu, ani chlieb, ani peniaze, ani dvoje šiat nemajte. To je Lukáš 9. kapitola. Myslím, že dnes Ježiš by nám povedal, že na evangelizáciu si nemáme brať projektor, prezentáciu. Nie kvôli tomu, že by to bolo zlé, ale aby sme sa na to nespoliehali. Častokrát si povieme, že nemôžeme ísť, lebo ešte toto treba. Viete, ako sa obrátil prvý pápež? Peter? Len tak, že Ondrej prišiel a povedal, našli sme Mesiáša. Z mŕtvych staní, jak sa začalo hlásať? Maria Magdalena plakala a Ježiš jej povedal, choď. A zrazu sa obrátili apoštoli. Tým nechcem povedať, že všetka tá prezentácia tu nie je nepotrebná. Pán Ježiš povedal, že dvoje šiat nemáme brať. Ja myslím, že ako poznám týchto chalánov, že toto sú ešte len prvé šaty na to, čo oni dokážu a ako by to chceli urobiť. Takže toto nie je nič navyše, ale ide naozaj o to, že či dôverujeme Kristovi. A Ježiš dnes chce zobrať všetky tie výhovorky, kde hovoríme, že to nemáme. Častokrát na Slovensku počujeme, že ešte toto nám chýba, toto, a potom by sme mohli naplniť poslanie. Nie. Máme Krista, máme skúsenosť s duchom, je tu nová armáda, máme formáciu, máme štúdium, máme uzdravené vzťahy, máme novú jednotu, máme zárodky toho všetkého. A to znamená, že je čas ísť. Už prestal čas čakania. Je čas vystúpiť. A tak ťa chcem pozvať, aby dnes, keď všetko dávame Kristovi, aby si dal aj svoje výhovorky, čo ti chýba. Nepozeraj na to, čo ti chýba, ale na to, čo ti už Kristus daroval. Lebo on daroval naozaj tomuto národu veľmi veľa. A daroval nám tento špeciálny čas. A Boh chce tvoj čas a chce ho teraz. Žijeme naozaj mimoriadny čas. Na konci 19. storočia mal pápež Leon XIII víziu o tom, že 20. storočie bude storočie, kde bude môcť diabol najviac pôsobiť. O tom, že bude mať najväčšiu moc. A keď sa pozrieme na 20. storočie, na to všetko, čo sa udialo, prvá svetová vojna, druhá svetová vojna, komunizmus, fašizmus, tak naozaj môžeme povedať, že zlý nikdy tak neutočil ako v 20. storočí.
A vieme, že sa pokúsil to peniesť aj do tohto 21. Storočie sme začali strachom a úzkosťou z pádu dvojčiek. A častokrát áno, šíril sa strach a úzkosť. Ale ak veríme, že naozaj Boh obdaril Leva 13. prorockým slovom, že to bola vízia, že 20. storočie môže najviac zle pôsobiť, tak máme mať nádej, že toto 21. storočie bude storočím milosti. Lebo Boh jasne povedal, že kde sa rozmnožil hriech, tam sa ešte väčšmi rozmnožila milosť. Tak ako mohol získať diabol v 20. storočí množstvo, teraz Ježiš získa všetko. Lebo kde sa rozmnožil hriech, tam sa rozmnožila milosť. Toto sú mimoriadne časy. Svätý otec František povedal, že žijeme priaznivé časy. Žijeme kairos, kedy sa nebo priblížilo k nám. To nehovorí niekto len tak, ale autorita cirkvi. Svätý otec povedal, že toto sú mimoriadne priaznivé časy. Je čas ďakovať za tento čas a odovzdať ho Bohu. Lebo je to naozaj mimoriadny čas, kedy Ježiš získava všetko a na ktorý nás pripravoval. Ale svätý otec František povedal ešte jednu dôležitú vec. Že jeho napadol tento jubilejný rok milostivý čas len tak, že v podstate na konkláve mu niekto dal knihu o milosrdenstve Walter Kasper, potom prišiel na balkón, povedal o milosrdenstve, prvú kázeň, že mal o milosrdenstve a potom si uvedomil, že duch niečo chce. Duch niečo chce. A ja sa ťa chcem spýtať, čo chce duch dnes od teba? Čo je to tvoje, čo si si nechal? Kde duch dnes chce od teba niečo? Cirkev neustále učila, že čo platí o cirkvi ako celku, platí o konkrétnej duši. Eklézia vel anima. Ak pápež hovorí, že duch chce niečo od cirkvi, to znamená, že duch chce niečo aj od teba. Teraz chvíľu porozmýšľaj nad tým, čo duch chce od teba. Čo je to všetko, čo mu máš dať? Kde ťa chce použiť, aby získal všetko? Duchu, ty sám teraz nám ukazuj, čo chceš od nás. Ktorú výhovorku chceš od nás zobrať? Čo sme ti ešte nenechali? Čo sme si nechali pre seba? Čo je to jedno, čo nám chýba? Počas obetovania, ja verím, že vám duch ukazuje, bude možnosť, kedy budeme môcť to všetko tak konkrétne odovzdať jedným gestom, napísať to na papier, to, čo vám teraz duch ukázal, a dať to do Božieho srdca. Aby sme mu, my všetci, aj my ako celok, mohli pátriť celý. Lebo naozaj toto je mimoriadny čas. Včera, keď sme sa modlili a bol vyzdvihnutý kríž, tak Pán Boh mi vložil do srdca jednu dôležitú vec. Svätý otec Ján Pavol II, keď prišiel do Poľska na svoju prvú vizitáciu, na svoju apoštolskú cestu, bolo to v júni 9. júna 1979, vošiel do komunistického mesta Nová Huta. Do mesta, ktoré malo byť poznačené ako mesto bez Boha. A vtedy urobil jedno prorocké gesto. Vyzdvihol kríž a povedal, nová evangelizácia začala. Ja verím, že včera, keď bol tu vyzdvihnutý kríž, že sám Boh nám povedal, že začal pre nás národ nový level evangelizácie. Že začal nový level boja. Tak ako v Novej Hute, ktorá mala byť komunistická, tak aj v tejto Banskej Bystrici, ktorá bola centrom
komunizmu, kde začalo povstanie a v podstate ani my sme neplánovali, že Gadzon konferencia bude v Bystrici. Nie, to nebolo naplánované. Ale to si naplánoval Boh. Lebo tak, ako začalo povstanie z Bystrice, chce, aby povstalo nové povstanie, kde sa získa celá jeho krajina. Naozaj začína nová úroveň a nový level toho, do čoho nás Boh pozýva. Ale na to, aby sme to mohli uskutočniť, potrebujeme mu patriť celý. Už sme zažili skúsenosť ducha. Ale myslím, že cirkev na Slovensku a my, ktorí sme tu, Boh pripravil niečo úplne nové pre nás. A čo to znamená? Keď si pamätáte, v skutkoch apoštolov, ktoré práve čítame vo veľkonočnom období, tak po prvých turíciach zostúpil prvý oheň. Učeníci išli vonku a začali hlásať. Ohlasovali, začali sa diať uzdravenia a znamenia a zázraky. Myslím si, že toto už máme za sebou. Že toto naša generácia už zažila. Už vyšla von a mala také prvotiny ohlasovania, prvotiny uzdravenia. A potom nastávajú druhé turice. Keď začnú cirkev prenasledovať. Keď ich zbijú za to, že hlásali. Prídu a vrátia sa. A myslím, že toto je čas našej generácie. Kedy Boh na tomto mieste zosiela nové turice. Novú druhú skúsenosť ducha. Aby sa mohli diať znamenia divy a aby mu mohlo patriť celá krajina. On naozaj chce všetko. Vtedy apoštoli sa modlili túto modlitbu. Pane, ty si stvoril nebo a zem, i more, a všetko, čo je v nich. Ty si skrze Ducha Svätého, ústami svojho služobníka, nášho otca Dávida, povedal, prečo sa bojuja pohania, prečo národy snujú plány daromné, postávajú pozemskí králi a vládali sa spolčujú, proti pánovi a proti jeho pomazanému. V tomto meste sa naozaj spolčili Herodes a Poncius Pilát s pohanmi a izraelským ľudom proti tvojmu svätému služobníkovi Ježišovi, ktorého si pomázal, aby vykonal všetko, čo tvoja ruka a vôľa vôpred určili, že sa má stať. A teraz, Pane, pozri na ich hrozby a daj, aby tvoji služobníci hlásali tvoje slovo so všetkou odvahou. Vystri svoju ruku, aby sa skrze meno tvojho svätého služobníka Ježiša diali uzdravenia, znamenia a divy. Toto sa bude diať, ak dáme Kristovi všetko. Chceš to? Chceš to? Chceš bolesť Krista? Chceš bolesť Otca, ktorý túži po tomto národe, tak mu daj všetko. A on premení tvoje srdce.